I couldn't sleep. I was thinking about work the next day. After all the stories I'd heard about that place, about evil creatures, deaths and missing people, I can't stop thinking about how this place really is like, if there is any truth to all those stories. Zajšetkére vos. The fuck? Zajšetkére vos, rá? Vydajte pri hre. Pesadelo? Ilisio? Alebo tak nejak? Hrajem angličine. Že evidentne sa to niekomu chcelo preložiť. Pôvodne hra myslím z Brazílie alebo tak nejak. Je to hororová hra, o ktorú ste ma žiadali. Veľmi veľa z vás mi písalo, keď som zapýtal, akú hororovú hru by som si podľa vás mal zahrať. Pesadelo. O Pesadele viem, že ho hrali niektorí let's playeri. Sranda je, že nikdy som žiadny let's play na to nevidel, alebo videl som možno začiatok, myslím o PewDiePie som videl začiatok, ale len úplný začiatok a potom som už ďalej nepozeral, nikdy som to nedopozeral a tým pádom je toto ideálny horor na to, aby som si ho zahral, pretože absolútne neviem, čo sa tu bude diať, absolútne neviem, o čom táto hra je, akurát viem, že budem sa pohybovať v nejakom takomto mieste, kde na nás budú vyskakovať náhodné jumpscary a pritom sa malinko, ale iste poseriem. Takže áno, Pesadelo je ďalší horor, ktorý si dáme. Neviem, na koľko to bude, na 2 alebo na 3 epizódy predpokladám. Možno na 4, ak budem strašne pomalý a budem sa strašne flákať, čo je v mojom prípade veľmi pravdepodobné, pretože ako iste viete, veľmi rád sa v takýchto hororových hrách flákam, pretože som posraný úplne na maderu. Sekundu, ja sa napijem. Dobre, dodali sme si energiu. A ideme na to. Pesadelo o inicio. Oj, bože. Eisenhain Station, Eisenhainová stanica, don't get in. Nedostan sa dovnútra, holy shit, mám taký pocit, že prečo nie, ideme dovnútra. Nedostan sa dovnútra, namalované krvou, to je, aké by nás oslova pozývali, poď dovnútra, ty idiot, skapeš. Áno, pretože ak niekde vidíte namalované krvou, nechoď dovnútra, v prvom rade tam hneď vojdite, ani sa neobzerajte. OK, Mišo sa pozerám logicky, VASD, OK, Space Jump, Interact with Object, Dčko, blablabla, Escape, Pause Game, Pause Game, tu je pauza hry, holy shit, díky bohu, tu budem používať veľmi často. Oh. OK, turn on the light. Otázka, mám nejakú baterku? Ďalší typický príklad totálneho idiota, ktorý leze do strašidelného domu bez baterky. Počkaj, rezumne. Nevidel som nikde dokonca ani, že by sa... Ne. Nemáme baterku. Hell yes, úplne ideálny začiatok bez baterky. Sekundu, pravím si troška sluchátka. Aby mi neodleteli pri prvom náznaku. Aha, otvorené dvere, hej, nie, zo slova, ako keby ma tam chcel niekto privítať. Haló, je tu niekto, kto by mi chcel zožrať mozog? Nie, okej, super, som... Prečo sa blízkalo tam vo vnútri? Zaše? Hej, hrmí a obloha je totálne bez mráčka, čo to je to za bullshit? Myslím, že náš spravodajca Vilko z Ojky by na toto povedal, toto sú hovná. Okej, ideme dovnútra. Haló? Oh, ešte žena tu nejaká dobrá duša nechala baterku. Pretože náš totálny idiot si ju evidentne... Fuck you. Náš totálny idiot si ju evidentne zabudol. Haló? Run away! Utekaj, jasne, utekaj. Ideálny stav. To by sme myslím mali a hodne rýchlo. Toto ma... Otázka je, prečo im utekaj. Rád by som zistil, prečo by som to mal utekať. Haló? Je tu niekto? Dúfam, že nie a dúfam, že to ani nikto hodne dlho nebude. Locked. Zavreté, pravdaže. Predpokladám, že toto je jedna z tých hier, ktorej
bude hodne veľa jumpscarov, pochybujem, že je to nejaká extra hra na psychiku, pochybujem, že to je terorová hra, skoro predpokladám. Zase sa bojím toho, v podstate bojím sa toho, kedy na mňa nejaký idiot so strašnou papulou plnou strašných zubov vyskočí. Čo bude asi zanedlho, všakže, idiot. Haló, idiot? Sorry, že som ťa volal idiot, mohol by si pre mňa, na mňa neskočiť? Dobre, teraz sme zobrali nejaký kľúč, ten kľúč je možno... Môžeme ísť späť? Oh, zamknuté z druhej strany, prekvapivé, fuck you. Burger, za 4,99, Kriste pane, myslím, že za také burgery by som v živote nezaplatil, pozrite aký... V tom burger je absolútne nič není, pozrite sa na to, jaký planý burger. Za 4,99, za 5 eur. Za 5 eur, preboha, máte v McDonalde také hovado hamburger, alebo ne? Neviem, už som v McDonalde nebol tak krok, takže možno, že v McDonalde majú teraz momentálne same šity. Takže ak tu máme nejakých divákov, ktorí pozerajú, ktorí chodia do McDonaldu často, tak mi určite dajte vedieť v komentároch, či takýto burger sa dá v McDonalde kúpiť za 4,99, alebo či sa tam dá kúpiť lepší burger, alebo nejaký... Oh, som rád, že tu blízka, ceste blesky aspoň niečo vidieť. Na rozdiel od teho, keď je vidieť veľké hovno. Oh. Tá veľká fialová vec sa mi tam absolútne nepáči. Vyzerá tak... Ako keby tam bolo doslova napísané: poď si pre mňa, poď blíž, čaká tu na teba prekvapko, nečakaný análny sex. Fuck. Don't let see you. See, je to see you alebo you? Don't let you. OK. Nope. Haló? Locked, chvála Bohu, locked, chvála Bohu. Mama? Mamma mia? Je tu niekto, kto by mi chcel ublížiť? Predpokladám, že takých je tu docela dosť. Holy shit, táto hra mi ide na nervy. Musím uznať, že sa seriózne bojím. Otázka je, čoho sa bojím. Vieš čo, v podstate čoho sa te... Alo, fuck you, prečo sa blízka v kúpeľni? What the fuck, kto to tu vymyslel? Niekto sa nainštaloval umelo hmotné blesky, alebo čo? What? Really? A... Kľúč pisuári? Ja tam strkať hráty nebudem. Oh, fuck you, ja tam strkať hráty nebudem. To je totálne nehygienické. Okej, počkaj. Moja ruka! Ježiši Kriste, strašne mi smrdí ruka, rýchlo si ju musím umyť. Holy shit, nefunguje voda! Toto je hodno väčší horor než celá hra. Práve som musel do celého pisuára roztrčiť ruku a... Ono nečiže voda. OK. Hlavná úloha tejto hry je momentálne nie uteč pred strašnou príšerou, ktorá tu určite bude, alebo vyrieši nejakú strašnú záhadu, alebo ujde odtiaľ to. Hlavnou úlohou teraz tejto hry je spustiť vodu, aby sme si mohli umyť dementné ruky. Oh. Takže máme dva kľúče a jeden z tých kľúčov evidente... Really? Na hajzlovej mise, Kriste, pane, z toho to bude minimálne dostanem nejakú otravu krvi. Ah, shit, master key. OK, máme dva kľúče a master key. Za nami stále nikto nie je, našťastie nejaký malý zázrak. Takže máme tri kľúče a absolútne máš hajdu, kam tí tri kľúče idú. Tuto evidente chýba žiarovka. A my máme ruky zasrané od hoviena očičanok. Hell yes! Tento bullshit začína byť cím ďalej lepší. Jedine čo... Oh shit, dobre, našťastie stále zamknuté. Tento bullshit začína byť cím ďalej lepší. Chlape, neviem ako sa voláš, budem ťa volať Juez Rodriguez. Áno, teraz sa naša postava volá Juez Rodriguez, lebo je to brazílske meno, teda aspoň myslím. Dúfam, že som není rasistický a dúfam, že Juez Rodriguez není nejaké mexické meno. Najjednoznačne náš Juez Rodriguez. Teraz potrebujeme veľce rýchlo zapnúť vodu, aby si mohol umyť veľce rýchlo ruky. Juez? Myslím, že tieto dvere stále nebudú fungovať. Máme tri kľúče a ani jeden z tých kľúčov neotvára posrané dvere. Hell yes. Master key, myslíte, že s týmto master key sa môžeme dostať odtiaľto? To by bolo ideálne také najlepšie riešenie, ne? Okej, nekoná sa. Bullshit. Zatiaľ som nevidel žiadnu príšeru, čo je docela dobré znamenie. Prípadne zlé znamenie, pretože možno, že prípadne príšera na nás pripravuje strašný plán, ako nám... Locked a locked.
OK. Tri kľúče. Tri kľúče. A všetky dvere, ktoré sme zatiaľ videli, sa nedajú odomknúť. OK. Počkaj, myslíte, že keď tam otočíme tamto? OK, dobre, ideme k tej fialovej hnusnej veci, ktorá tu na nás žmúrka s nápisom s prekvapivý análny sex. Myslíte, že keď tamto dáme tú točku, tú kľúčku, to koleso, tak... že sa opraví voda? Take item? Aký item? Ďalší kľúč! What the fuck? Holy fuck, ďalší kľúč. To si zo mňa robia toto srandu už. Jump! The door is stuck. Aha, dvere sú zaseknuté. Nájdi kľúč a šroupovák, aby si ich odstakol. OK, dobre, vedieť, super. Nevadí, že mám... Máme ďalších, neviem koľko kľúčov. Exit, loknutý, pravda, že? Prečo nie? Kva fixus by sa fakt mohlo objaviť nejaká príšera. Nájdi 4 master kľúče. What the fuck? Táto hra to s tými kľúčmi už malinko preháľa. Myslím, že človek, ktorý vytváral túto hru, má hodne rád kľúče. Dalo by sa povedať, že to bol možno kľúčofil. Get out of here, vypadne odtiaľ to. Veľo, to sa snažím, díky za radu, blbe. Don't look back. Nepozeraj sa späť. Alright then, vyzerá tak, že toto varovanie bolo úplne zbytočné, pretože za mnou nič nestálo. Čo je vždycky lepšie, ako keby za mnou... Don't look at it. Nepozeraj sa na to. Počkaj, toto bude nejaký štýl Slenderman? Nejaký magor, na ktorého keď sa otočím, tak ma zožere? Vylíže mi môj anál? Locked! Načo do prdele máš 4 kľúče, keď je tu totálne všetko zamknuté? Haló? Oh. Šrobovák, myslím, že to je tá vec, ktorú potrebujeme. Zamknuté, prekvapivo. A zamknuté, prekvapivo. OK. Pozrieme sa dozadu. Myslím, že to nie je dobrý nápad, ale čo iné nám zostáva. Haló? Haló? Je tu nejaký fucker, ktorý by nás chcel napadnúť? Mám 4 kľúče a jeden šrobovák a hodlám ich použiť. Vieni sa 4 kľúčami brániť. Pozrite, keď dáte 4 kľúče, tak 1, 2, 3, dáte ich medzi prsty, takto, možno ešte medzi tento, aby si mohli dávať aj z boku a proč napálite fríšere a spravíte aj druhý ciferník. Takže evidentne... Oh, díky za blesky, takže teraz už viem, že pred nami nič není, chvála Bohu. To však absolútne nič neznamená, pretože v takých tých hororových hrách sa pred vás príšera ľúbi veľce rýchlo teleportovať. Neviem, či táto plavica bola prevrátená alebo nie, ale vyzerá to hodne podozrivo. Dobre, máme šroubovák. Teraz už sa len modliť, aby, že, či máme aj správny kľúč. A ak áno, tak to možno pôjde o tu. OK. Je tu nejaké riešenie? Počkať. Počkať. Možno, že ja som len idiot a potrebujem tie kľúče nejak používať? Pretože ja tu nevidím inventár ani nič podobné. Ne, nevidím, že by sa to dalo nejakým spôsobom používať. Warehouse. Ja predpokladám, že tie kľúče sa použijú samé. Akože dúfam, že tie kľúče sa použijú samé. Viem, že som našiel teda ešte jeden kľúč. Neviem, nevidím tu nikde možnosť, že by som tie kľúče nejakým spôsobom mohol vyberať. Takže predpokladám, že keď nájdem správne dvere, tak ten kľúč sa použije automaticky. Jediná vec, čo ma napadá. Tam som našiel ešte jeden kľúč, tak možno, že teraz sa budú dať odomknúť niektoré... Oh, jasné, takže používa sa to automaticky, skvelé. Ah!
Áno. Totém. Veľmi dobrá taktika, pretože vidíte, že tí hajzlici spravili. 15 minút ma tu nechali pochodovať bez toho, aby sa čokoľvek dialo a potom mi jebnú rovno pres tých takýto jumpscare. Úplne ma proste, úplne ma dostali z toho, aby som sa sústredil na jumpscare, úplne ma dostali z toho, aby som sa sústredil, kedy na mňa čo vyskočí a tým pádom sa toho nelakol, takže úplne som stratil pozornosť, úplne som stratil v podstate nejaké to... nejakú tú pozornosť, aby som proste vnímal, že kde na mňa môže skočiť jumpscare a bol na ho pripravený. Proste takýmto spôsobom ma pomaly ukolíchali a potom mi hodili jumpscare rovno pre ksicht. Hell yes, moje srdce ide vybuchnúť. Super, skvelé, dobre. Dobre, takže príšerku prvú máme za sebou. OK, zoberieme si kľúčik a generátorový kľúč. Asi by to chcelo perečko a nejaký papier, pretože moja hlava je totálne tutá, ako všetci vieme. Dúfam, že mám správny papier nejaký, dúfam, že to nepíšem na vlaku kokotinu, ne, nepíšem, dobre. 4, 2, 1, 3, generátor sekvencie. Jednoznačne, generátorovú sekvenciu budeme písať až v ďalšej epizóde. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám páčila, a áno, hitite lag a opáči sa iba to, ktorý je pod videjkom, prípadne subscribujte, odoberajte kanál, čeknite Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde. Pesadelo, hoy día.